venovať ďalšiemu hostovi? Áno, ďalším zaujímavým čiernym skrinkám pre motoristov. Predstav si, tak budem ťa počúvať. Tak sa rozdelíme. Áno, počkaj, naše cesty sa rozchádzajú. Áno, s pánom Ivanom Slaným, odborníkom na GPS, sa naozaj budeme venovať čiernym skrinkám. Dnes ráno sme si už predstavili takúto malú pre motoristov do osobných motorových vozidiel. Takže ešte raz základná otázka. V prípade, že mám toto namontované v aute, dokáže to snímať, čo sa deje na ceste a môže mi to naozaj pomôcť v prípade, že dôjde k nejakej poistnej udalosti pred poisťovňou a pred políciou? Áno, určite tieto zariadenia sa montujú aj z tohoto dôvodu, teda nielen pre krásu a pre nejaký taký adrenalín, ale aj pre... Tak zase až také pekné to nie je. Ale nedá sa povedať, že by to bola škaredá vec v aute. Ale zároveň záznam, ktorý sa nahráva na tieto zariadenia, výstup je na SD kartách, micro SD kartách, môže poslúžiť pre poisťovňu, ale aj pre políciu ako dôkazový materiál. Ono to zaznamenáva to, čo sa deje pred vozidlom? Pred vozidlom v uhli 120 stupňov, ale samozrejme má to i pohybový senzor, to znamená, že keď zariadenie je vypnuté, alebo auto je v kľude na parkovisku, prejde niekto pod predné sklo, tak kamera začne snímať. To znamená, prípadní zlodeji, škodiči sú zaznamenaní na tejto kamere. Zaznamenáva to aj zvuk, lebo hovorím si, že v prípade, že to zaznamenáva obraz a náhodou dôjde k niečomu a ja popri tom budem s niekým telefonovať, tak keď to budem ukazovať policii, tak tam bude aj ten záznam zvuku? Áno, presne tak. Okrem záznamu, čo sa deje pred vašim autom, je tam i záznam zvuku. Pre niekoho je to možno aj nepríjemné, že jednoducho v služobných autách sa rozpráva o rôznych veciach, ale je to tam zaznamenané. No tak vždy sa to dá vymazať, pokiaľ k ničomu nedôjde. A v zahraničí vraj, kto má takúto vec, tak platí nižšie poistné. Áno. Čo mám informáciu, tak v Írsku poisťovňa podporuje mladých vodičov, ktorí majú napevno nainštalovanú túto čiernu skrinku a dávajú im podstatné úľavy na poistné. Áno, nemyslel som samozrejme túto konkrétne, ale všeobecne čiernu skrinku. Vy ste nám priniesli ukázať aj, vyzerá to ako taký malý fotoaparát pod vodu. Áno, toto je skôr určené pre adrenalinových športovcov alebo pre ľudí, ktorí sa radi potápajú. Má to vodovzdorné púzdro, je to kamera, ktorá sa dá umiestniť na prilbu, čiže pre lyžiarov, cyklistov, snowboardistov, cykloturistov a tak ďalej. Je odolná voči nárazom, samozrejme nahráva znova na SD kartu, ktorú si následne môže ten užívateľ vo svojom počítači tento obraz upraviť. A koľko to až dokáže zaznamenať? Či náhodou to nebude tak, že prejdem 1000 kilometrov a už je to plné, musím to zasa vymazať a potom zasa sa to nahráva? To nahrávanie je v nekonečnej slučke, to znamená, že tie najstaršie záznamy premazáva tými novými, ale podľa kapacity SD karty, ktorá sa tam umiestňuje, mal by ten záznam trvať 4 až 8 hodín. A čo sa týka kvality? Kvalita je v HD kvalite. HD kvalite? HD kvalite, hej. No je to nejaký špeciálny formát, ktorý potom treba upravovať. Ide o to, či naozaj bežný človek si to dokáže sám stiahnuť, alebo či na to potrebuje nejakého technika. Týmto zariadeniam je dodávaný aj software, ktorým následne môžete tento záznam upraviť, pospájať jednotlivé segmenty, vyexportovať na YouTube, Facebook a tak ďalej. Ja teda nepoznám nikoho, kto by už mal v aute namontovanú takúto čiernu skrinku. Vy áno, lebo tak predsa je to asi nejaká novinka na Slovensku. Áno, ja to používam, ale samozrejme aj z takého odborného hľadiska, ale viem, že na Slovensku už to využívajú sanitky, sanitné vozy, veľa autoškôl. Autoškoly vlastne v prípade nejakých kolíznych situácií, respektíve v prípade skúšok, to majú tiež ako dôkazové materiály. No ale teraz mám pre vás taký chyták, že keď je hmla, tak to mi je, dá sa povedať, takáto kamera na nič, lebo to veľa nezaznamená. Kamery majú veľmi dobré optiky. Tie optiky dokážu snímať aj pri podsvietení svojim autom vo veľmi dobrej kvalite. No dobre, tak vám ďakujem pekne. No, praktická vec. Vás to, ako vidím, nezaujalo. Vy zasa len tovarenie. No nie, vieš, nás to nie, tak nás to zaujalo.